života sú. Deti môžu meškať, lebo im to teda vyhovuje, ale manželky si to nemôžu dovoliť. A vedci americkí napríklad zistili, že človek, ktorý mešká, má oveľa lepšiu náladu ako ten človek, ktorý na ňoho čaká. Stalo sa, že jeden náš sused pred domom sedel v aute, nervózny, vytruboval, čakal na manželku. Po hodnej chvíli sa manželka objavila a on na ňu nakričal, kde zase trčíš? A ona hovorila, vieš čo, nehnevaj sa, bola by som dávno prišla, ale susedka ma nechcela prestať počúvať. No, čo to je meškať pol hodiny? Mne sa stalo kedysi veľmi dávno, veľa som robil v rozhlase, mal som množstvo scenárov a nemal som v tom poriadok. Mal som tam, ja neviem, streda, 7.30, rozhlas. Zobral som si ten scenár, utekám do rozhlasu, 7.30, nikto. Prišiel som nečakane na čas, ano. 3/4, nikto. O 8 už mi to nedalo, tak som myslel na herecké oddelenie a hovorím, však 7.30, tu je skúška. Tak si to zobrala. Ja, Magneško, to bolo pred rokom. Takže to je meškanie. No. Ja len, že vy, čo ma veľmi dobre poznáte, tak viete, hlavne Miško, že ja teda meškám, ja som notorický meškač, ja to mám od detstva a ja naozaj, o mne chodia chýry, že ja viem zmeškať aj zrušené stretnutie. Normálne, že to je môj, ja keď niekomu hovorím, že už som na ceste, tak myslím poznám. Tú životnú. Ale čo chcem povedať, že ja sa pamätám, naozaj som to mal už v detstve, ja som prišiel, neviem, ako to bolo u vás, ale u nás začali na základnej škole robiť takú vec, že schválne zatvárali školu 5 minút pred 8, aby že to už pre nich bolo, že nie, ty tam máš byť, že ako sa chceš stihnúť ešte prezuť a všetko stihnúť, že keď tam nie si, oni to zatvorili a vlastne ťa pustili až 8:10, no. Čo už bolo vlastne hamba, lebo si musela vojsť do tej... A neospravedlnenú hodinu už si aj mal. A ja som raz tak prišiel a už naozaj som videl toho nášho učiteľa, už so mnou nemal trpezlivosť a hovorí, Tomáš, to už je tretíkrát tento týždeň, čo ideš neskoro na hodinu. Vieš, čo to znamená? A ja som sa tak pozrel a naozaj úprimne hovorím, že je streda.